Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: v tých dňoch po onom súžení slnko sa zatmie, mesiac nevydá svoj jas, hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa budú chvieť. Vtedy uvidia Syna človeka prichádzať na oblakoch s veľkou mocou a slávou. On pošle anjelov a zhromaždí svojich vyvolených zo 4 strán sveta, od kraja zeme až po kraj neba. Od figurovníka sa naučte podobenstvo. Keď jeho ratole zmladne a vyháňa listie, viete, že je blízko leto. Tak aj vy, až uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že je blízko, pred dvermi. Veru hovorím vám, nepominie sa toto pokolenie, kým sa to všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nepominú. Ale o tom dni a o tej hodine nevie nik, ani anjeli v nebi, ani Syn, iba Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Dneska si zaspomíname. A dneska si povieme niečo o rozprávkach. Keď niekto mal z toho zlú chuť, tak mu odporúčam takúto maličkú knižočku od najlepšieho katolického spisovateľa všetkých čas. Volá sa Gilbert Keith Chesterton. Tá knižka sa volá Ortodoxia. Je tam časť o rozprávkach a o ich význame pre našu vieru. Takže ja len poviem to, čo som sa tam naučil a čo nakoniec zistíme, že sa týka ich Evanjelia, ktoré sme čítali, a dokonca každého. Čiže jednu dôležitú vec. Lebo dneska všetci rozprávajú, čo bolo kedysi. A ja si pamätám, keď ja som bol dieťa, najdôležitejšou rozprávkou, ktorá bola, a nebola to Popoluška, najdôležitejšou rozprávkou, ktorá popisovala to, lebo rozprávka popisuje to, čo chcete, aby verili vaše deti. Na to sú rozprávky. Svet, ktorý chcete, aby, preto sa deťom rozprávajú rozprávky. Čo chcete, aby tie deti verili, čo chcete, aby sa správali, hodnoty, ktoré majú mať. Preto najdôležitejšou rozprávkou môjho detstva bola Dívka na koštieti. Čiže sa Sáma. Začiatkom 70. rokov, tedy celé detstvo som s tým prežil, toto bolo vtedy hlavné. Celé posolstvo sa totiž ukrýva v jednej dôležitej veci. Kniha, a v tej knihe sú zapísané nejaké slova. Text, pesnička známa, hovorí, že v tej knihe kouzel je na 1000. A celý film, celá tá rozprávka nás presvedčuje o tom, že oni fungujú. Že sa nejakým spôsobom prejavujú na ľuďom. Záver a celé to vyvrcholenie je samozrejme, že existuje sila, ktorá je mocnejšia ako to, čo pôsobí v tej knihe. A tak je to aj v piesni. Že v jednej jedinej rúži kouzel je mnoho víc. Že v tom, čo vidíme, v tom, čo môžeme rozumom pochopiť, v tom, čo si môžeme osvojiť, v tom, čo sa môžeme naučiť, je viacej síly a moci, jak v nejakých temných kúzlach. Chápeme, že jaký bol režim, jaký bol systém a čo tým chcel povedať. Tu máme jeden pohľad na svet. Keď som bol trošku väčšie dieťa, myslím tým v puberte, to bol rok 1983 a 4.
prišiel do kín rozprávka, ktorá znamenala revolúciu. A zaujímavé, že vtedy prišla aj ku nám do kín. Zahraničná, cudzia, Nemecko, neviem jaká. Tá rozprávka sa volala Nekonečný príbeh. A zase šlo o jednu dôležitú vec. Šlo o knihu, ten chlapec, Atrej, ktorý keď objavil tú knihu, zistil, že sa od nej nemôže odtrhnúť. Nie preto, že bola zaujímavá, ona bola, samozrejme, ale zistil, že on v tej knihe nejakým spôsobom existuje. Záver bol v tom, že to, čo sa dialo v tej knihe, záviselo na tom, čo urobí on. A tak sa odhodlal zachrániť tú krajinu, princeznú a tak ďalej. Dej. Zase. Iba pripomínam. To bol iný prístup. Ten prvý prístup, ktorý sme mali, je prístup, takto povieme, prístup ateistický. Rozum je nad akoukoľvek poverou, vierou, či už funguje alebo nefunguje. Rozumom a láskou ľudskou sa všetko dá vyriešiť. Tu máme inú rovinu. V tejto rozprávke ide o to, a to je princíp, ktorý vlastne tým začína, jakby to, čo sa vtedy volalo New Age. To znamená, je dôležité, aby si mal nejaké duchovno. Už vtedy bol, viete, už vtedy ateizmus bol pásre. Na západe ľudia boli materialisti, tu boli v úvodzovkách komunisti, ale potreba bola veľká. Vymysleli rozprávku, ktorá ten princíp je magický. To znamená, je tu nejaký svet, nejaká sila, ktorá potrebuje teba, a doslova tam bolo, vysáva tvoj život. To je magia. To je princíp okultizmu. Skrze tento film, a to hovoria aj veľkí religionisti, nie nejakí amatéri, skrze tento film sa vlastne celá generácia otvorila na okultizmu. To, čo sme my už zažili teraz, v posledných rokoch, s Harry Potterom, to bol len dôsledok. Že detečka začali napodobňovať to, čo bolo s tými, ja neviem, tými japonskými škriatkami šialenými a tak ďalej, kde sa skákalo z okien a tak. Toto už bola repríza. To bol len nový spôsob, ako zase niečo naočkovať deťom. A toto bolo prelomové. To predtým sa nikdy nestalo. Čiže máme ateistický prístup, máme okultistický, magický prístup. Obidva nemajú pravdu. A teraz, tak jak hovorí Chesterton, tak ja sa vás chcem teraz nalákať na správny prístup k Božiemu slovu. I toto Božie slovo dnešné, ktoré keď toto som čítal, tak čo vám k tomu poviem? Vymyslieť by som si vedel, viete. Vedeckú prednášku by som možno ešte splátal, čo si pamätám. Ale nepominie sa toto pokolenie, kým sa toto všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nepominú. Ježiš hovorí. Máme tu ďalšiu knihu a teraz vieme, že táto kniha je originál. Svätý Bazil nazýva knihou života. A veľmi správne. Lebo Ježiš sám hovorí, moje slova sú čo? Duch a život. Ten princíp je opačný. Opačný ako v tom okultnom. Tamte knihy a tento svet ťahá váš život kdesi a neviete kam. Do temnoty. A zachraňuje niečo, čo možno je a možno nie je pravda. Božie slovo pôsobí presný opak. Ježiš hovorí, keď budete veriť vo mňa, budete mať v sebe život.
toto slovo vstupuje so životom, ktorý je jemu vlastný. Čiže vidíme knihu, kde ide o život. Ale nie o môj, ale o niekoho, kto svoj vlastný život obetoval, aby ten život, o ktorom čítame, prešiel do môjho. Čiže to je presný opak toho, čo bolo. Zase máme, a takto hovorí Chesterton, máme akoby rozprávku, ktorá sa nás dotkne na naozaj najhlbšom mieste našej bytosti. Až na rovine ducha. A tu je ten návod. My niekedy som, a čo mám robiť, čo nemám robiť. Kuchynské návody, však to aj voláme kuchynská teológia, lebo však sme skoro v kuchyni. My chceme návod. Ale ten návod je ten istý, ktorý dostal svätý Augustín. Pamätáte si? Tolle legge. Vezmi a čítaj Božie slovo. Vezmi a čítaj. My by sme chceli rozumieť, chápať a je to dobré. Ale už sme veľakrát hovorili, že najťažšie a najhoršie veci v písme tom sú tie, ktoré chápeme a rozumieme na prvý raz, jak to pravil ten mních, čo celý život mal len jednu stránku z Evanjelia a neodvážil sa čítať ďalej, lebo hovorí, toto ešte som sa nenaučil zachovávať. A bojím sa a desím sa toho, čo bude ďalej. Ešte do nás nepreniklo to, čo bolo v jednom verši a v každom, i v tom najmenej zrozumiteľnom, a toto ešte ďaleko nie je, že málo zrozumiteľné, lebo hovorí o tom, v tých dňoch po súžení, nevieme, že to bude, nevieme, kedy to bude a na konci máme napísané, a každý, kto by vám tvrdil, že to vie, tak vás klame. Ale to, čo je dôležité, to, čo môžem si zobrať aj dnes z toho slova a ten život prepašovať do svojho. Tak aj vy, až uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že je blízko obľúbenie. Poviem vám veľmi jednoduchý príklad, možno už ste ho počuli. Jak mi to kedysi mne osobne predviedol môj vlastný otec. V časoch, ktoré ešte prídu, ale my sme si už vyskúšali, keď naozaj bolo tak zlé, že moji rodičia nemohli vedieť, kde bývam, s kým bývam, čo tam robím a či vôbec chodím do školy. Podarilo sa, 2 semestre sme tu zvládli. Že človek doslova chodil kanálmi. Ale občas som sa ocitol doma, ale nikdy nebola reč o tom. Proste to bolo pre bezpečnosť nás i bezpečnosť ich a už je 20 rokov skoro. Ale podstatná vec bola. Stáli na balkóne s otcom. Mal v ruke svoju malú Bibliu, takúto modrú, poznáte. A vedel, že mu nič nepoviem. Vedel, že mu nič nevysvetlím. A ja som vedel, že má rád mňa. Ale v tej chvíli som ešte nevedel to, čo som potom počul. A to, čo som potom počul, je to, čo naozaj môže pomôcť aj nám totiž. On mi hovorí, synu môj, keby som nemal toto, vyťahol tú Bibliku, a nečítal tam to, čo tam čítam, a jak šablonu to nepoložil na to, čo vidím, že sa deje s tebou, tak už dávno som na psychiatrii. Už dávno som tam. A nikto ma stávať nedonesie, lebo sa to nedá prežiť. Ale keď vidím, že je to tak, a vtedy prišlo 20 rokov. Veci sa nezmenili. Veci šli ešte ďaleko horšie. Ale často si to pripomínam ja sám a veľmi rád to
to poviem aj vám práve kvôli tomu. Práve kvôli takému dňu, ako dneska, že ti budú spomínať, čo bolo. No dobre, aj my si môžeme spomenúť. A zároveň sa môžeme pozrieť dopredu, lebo Ježiš hovorí o tom, čo bude. Čo bude. Či to zažijeme, alebo nezažijeme. Ani toto nie je dôležité. Ale dôležité je naozaj toto. V Božom slove je na každý deň, na každú chvíľu. Aspoň pol slova takého, ktorého naozaj môžete prepašovať k sebe. Povedané ináč. Boh o mne, o tebe, o nás, o vás, o tých problémoch, i o tých, o ktorých sa bojíme vôbec rozprávať. Nielen, že o nich vie, lebo musí vedieť, lebo má lepšiu spravodajskú službu, jak všetci ostatní. On s nimi počíta. Jeho neprekvapí, že ja som taký, aký som, ťažkopádny. Jeho neprekvapí, že ty, alebo ktokoľvek z nás je momentálne v stave lenivosti a nič sa mu nechce, že Božie veci sú nám ďaleko, lebo hocičo. Nič z toho nie je taká vec. Keď sa nájdeme, hoci kde v Biblii, v hoci ktorej postave, v hoci ktorom verši a v hoci ktorej situácii, aby celá tá prehra, ktorú my poznáme, ako je náš život, lebo keby nebol, tak ako by sme nepotrebovali spasiteľa. Keby celá tá naša prehra životná sa nedala obrátiť a vložiť ten jeho život vložiť do nášho. A sme naozaj v rozprávke. Ale ten príbeh je pravdivý, skutočný a živý. A jak som hovorí kazateľská príručka, potom ja a vy a my sme to jediné evanjelium, ktoré čítajú ľudia, ktorí sú vonku. Potom je úplne jedno, či im niekto rozpráva liberálne, také okultné nejaké výsledky. Oni nebudú čítať papier, ktorému nerozumejú, ale život, ktorému rozumejú. A to je to môj a náš. A preto máme väčšiu silu a väčšiu moc a väčšiu úlohu vo svete, jak si sami občas uvedomujeme. Boh sa nami počíta. Počítajme aj my s ním v tom týždni, ktorý nás čaká. Pochválený bude Ježiš Kristus. Amen.